vítajte. Dneska si predstavíme detailnejšie pár mikín, konkrétne túto kolekciu. A začal by som hneď Pittsburghom Penguins. Takže keď sa pozrite bližšie, je to krásne vyšité do detailov logo Pittsburghu. Klasický retro štýl, veľmi kvalitné, príjemné na dotyk. Samozrejme Mitchell & Ness. Potom nachádza sa tu aj klokanie vrecko. Vidíte, prestrčíme ruku cez to. Je bezkapucné, takže klasická mikina. Rukavy sú zúžené na konci, teda upevnené vlastne, takýmto tvrdším materiálom, ktorý sa zároveň ešte nachádza aj na konci trupu. Takže nulová šanca, že vás prefúkne. Ďalej by som sa posunul ku New Yorku Rangers. Opäť krásne veľké logo New Yorku. Opäť Mitchell & Ness, spevnené na konci trupu, aj na rukave. Potom Toronto Maple Leafs. Sa môžeme pozrieť opäť retro logo. Aj tie detaily toho listu sú tam veľmi krásne zachytené, očividne sa s tým pohrali. Tak. Potom prejdeme ďalej ku Bostonu Bruins. Tu zvolili logo B. Ešte neviem, či je vidieť, ale ešte aj našité okolo toho, jak končí vlastne to čierne B a potom začína ten outline žltý. Tiež veľmi pekne prepracované, opäť, jak hovorím, klokanie vrecko, zúžené na koncoch, spevnené. A potom na záver z tejto kolekcie by sme prešli ku Los Angeles Kings. Retro logo, opäť na mieste, pekne do detailov, toto zošité, pekne správené klokanie vrecko, zúžené na koncoch. Takže ak vás táto kolekcia zaujala, určite neváhajte, ak chcete vyzerať štýlovo, obliekať sa štýlovo a máte radi hokej, toto je správna voľba. Majte sa.